fakultu v radosnejšej dobe, keď táto fakulta mala postupne prechádzať na Žilinskú univerzitu, kde si nesporne táto fakulta svoje miesto zaslúži, ale situácia sa vyvinula celkom inak a prišiel som medzi vás, pretože som to slúbil predstaviteľom nielen vašej študentskej obce, ale aj predstaviteľom pani prodekanke a pánovi primátorovi a súčasne pani predsedničke Akademického senátu, príde medzi vás. A že dneska tieto veci, ktoré tu vznikli za posledný mesiac, dva, že sa podarí vyriešiť podaním ruky a že veci budú dotiahnuté v tom dobrom slova zmysle, že zabude sa na trošku aj na minulosť a pôjdeme dopredu. Žiaľ, sa tak nestalo. Ja som svoj slúb dodržal. Som prišiel medzi vás, aby som vás informoval o niektorých konkrétnych krokoch, ktoré mi dovoluje zákon o vysokých školách urobiť a aby som vás informoval o tom, akým spôsobom budeme v budúcnosti v najbližšej dobe, v najbližších hodinách postupovať. Som veľmi rád, že tu vedľa mňa sedí pán dekan vašej fakulty, pretože aby ste vedeli, on je naďalej dekanom vašej fakulty. Pretože dekana môže akademický senát, ten, kto ho zvolí, ten môže iný odvolať. Myslím si, že aj v tejto oblasti sa porušili niektoré veci a samozrejme z pracovnoprávneho hľadiska pán rektor urobil tie kroky, ktoré urobil. Na to sú ľudia, ktorí to budú zhodnocovať. Ako postupoval, či porušil zákon, a ako postupoval v rámci svojich krokov, ktoré sa mi zdajú často neústretové a som povedal direktívne, pretože aj v našom školstve treba zachovať istý spôsob autonómnosť, dialog, spoluprácu, mnohé veci si vedieť vysvetliť, pretože sme v prostredí akademickej obce. Akademická obec musí byť vzorom tejto spoločnosti, aby sa ten dialog viedol. Žiaľ, na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka, týmto hrdým menom sa to nerobí a nebýva to zvykom a to ma najviac mrzí. Mrzí ma aj to, že, a musím to tu verejne povedať, pán rektor nesplnil súd, keď mi podal ruku v piatok popoludní za prítomnosti vašich zástupcov, že príde medzi vás a veci sa napravia. Z toho dôvodu samozrejme musíme urobiť konkrétne kroky. Jeho list, čo plný výhovoriek, ktorý som dostal včera, prečo nepríde, môžem zobrať na vedomie, ale nemôžem ho v plnom slova zmysle akceptovať ako minister školstva. A na základe toho som ešte včera popoludní veľmi rýchlo urobil poverenie na vykonanie kontroly našej kontrolnej skupiny pod vedením pani riaditeľky odboru kontroly inžinierky Anny Havránkovej, ktorá spolu s ďalšími členmi tejto skupiny, aj tu prítomným pánom doktorom Gilánim, ktorý sa dobre vyzná v problematike legislatívy vysokého školstva a je zo sekcie pre vysoké školy, uskutočnia kontrolu na rektoráte Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka. O druhej hodine nastupujú na túto kontrolu, čo je nebývalé rýchle, ale musel som takto konať, pretože ak sa nedodržujú dohody a dohody medzi profesorom a v tomto prípade a docentom, teda na jednej strane profesor je ako docent a nevedia sa dodržať medzi ministrom a rektorom, už tak potom samozrejme musím veľmi konať promptne a rázne, aby sa veci vyriešili. Opakujem, počkám na výsledky kontroly. Musím počkať na výsledky kontroly. Vaši predstavitelia na tom rokovaní, ktoré sa uskutočnilo, aj váš predstaviteľ za vašu študentskú radu, je oboznámený o možných ďalších krokoch, ktoré budú realizované na základe výsledkov kontroly a výsledkov ďalších kontrol, ktoré zrejme budú veľmi urýchlene v tejto oblasti zrealizované, aby sa očistilo, a ja som presvedčený, že bude mať pravdu, aby sa očistilo meno vášho pána dekana, aby pán dekan nielen tým, že je dekanom, ale aj pracovnoprávne mohol ďalej pôsobiť na vašej fakulte, aby sme v tom bode B urobili čo najrýchlejšie kroky pod záštitou aj nášho rezortu a po dohodách
so Žilinskou univerzitou, s pani profesorkou Čorejovou, rektorkou Žilinskej univerzity, akým spôsobom pripravíme prechod tejto fakulty do zväzku Žilinskej univerzity. Treba povedať, že pre mňa je najprekvapivejšie to, a smutné na druhej strane, že táto fakulta v rámci rôznych ratingov, ako tak môžem nazvať, hodnotení v rámci ARA, to je významná agentúra, ktorá hodnotí jednotlivé fakulty, patrí medzi špičkové fakulty na Slovensku. Je bezsporne najlepšia medzi trenčianskými fakultami, ale patrí, myslím, že na 6. mieste v rámci fakult je hodnotená na Slovensku, čo dokazuje, že je kvalitná, že sa nemusíte obávať o svoju budúcnosť, že sa tu kvalitne spolupracuje aj s podnikateľským sektorom, že sa tu vybudovalo skutočne kvalitné vysokoškolské pracovisko, ktoré slúži nielen vzdelávaniu, ale aj vedeckému výskumu a že táto fakulta, jedna z mála fakult aj Trenčianskej univerzity, plní aj vedecko-výskumný program, aj prepojenie na prax. A to považujem za veľmi dôležité. A z toho dôvodu musím jednoznačne na tomto fóre znovu zopakovať, že stojím za vami, stojím za vašim protestom. Ďakujem za kultivovaný okupačný štrajk, ktorý robíte, pretože sa ďalej učí, ale samozrejme na druhej strane chcete preukázať, že stojíte za svojím pánom dekanom, ktorý si to nesporne zaslúži za svoju prácu, ktorú robil pre túto fakultu. A samozrejme, že stojíte aj za vedením a akademickým senátom našej fakulty. Ešte raz mi dovolte znovu konštatovať, že urobím všetky kroky preto, aby sa na jednej strane očistilo meno vášho pána dekana, na druhej strane, aby sme urobili všetko preto, aby fakulta mohla v dobrom režime fungovať a v budúcnosti, aby bola vo zväzku Žilinskej univerzity so sídlom v Žiline, ale miesto fakulty bude fungovať. Ďakujem veľmi. Ministrovi za jeho príhovor a za jeho povzbudivé slova a vážime si jeho podporu. Skutočne. Ďakujeme. Ja by som chcel začať tento podporu. Úprimne ďakujeme, že ste zavítali medzi nami a skutočne veľmi moc, že stojíte za nami a že podporujete náš štrajk. Venoval manželke pána dekana, ktorá veľmi trpí. Dovolíte, rád by som sa poďakoval pánovi ministrovi za konštruktívne jednanie a prístup k týmto problémom na našej fakulte. Ďakujem primátorovi mesta Púchov, všetkým kolegyniam, kolegom a najmä vám, vážení študenti a milí študenti. Priznám sa, že som najmenej očakával takú úžasnú podporu práve od študentov, ktoré sa mi dostalo, čo si nesmierne vážim. A patrí vám všetkým, tu prítomným aj neprítomným, ktorí nás podporujú, úprimná vďaka. Ešte raz ďakujem. Ďakujem všetkým prítomným za ich vyjadrenia. Ešte raz chcem srdečne poďakovať v mene celej akademickej obci vám, vážený pán minister,
za váš záujem, za váš jednak teda konštruktívny a zásadový pohľad, aj zásadové vlastne konanie v tejto veci, ale aj za váš ľudský prístup k riešeniu tejto danej situácie. Veľmi pekne ďakujeme ešte raz za váš čas, za váš záujem, za vaše odhodlanie. Sme vám nesmierne vďační. A pevne verím, že čoskoro zavítam na vašu fakultu v lepších časoch, že sa tu veci vrátia do normálnych kolají, ktoré zaslúžite vy študenti a ktoré zaslúži vaša akademická obec a ktoré zaslúži celý podnikateľský stav. Ešte raz veľa úspechov.